kámo, zdravím vás už dnešného videa. Dneska tu máme Warcat, jak sa to vyslovuje? No jednoducho nejdem to kecovať, dávam play a ja už tu svoj vlastný skin vlastne mám hotový, neviem prečo nemám telo, ale to je asi jedno. Vlastne vy si tu urobíte skin, pripojíte sa, môžete si vybrať server, kde vám ukazuje, že koľko tam, kde je ľudí. Dúfam, že môj mikrofón je o niečo lepší, pretože podľa mňa znie zase hrozne a toto video možno ani nevydám na YouTube, ale jak som ho vydala, tak vás všetkých zdravím. Nezabudnite mi niečo pekné, niečo napísať do komentárov a ja vám veľmi ďakujem. Vlastne toto je hra, kde hráte za mačky a ja mám takýto skin mačky. Všetko si tu pekne schovám, všetky takto, no to si asi nechám. Ale ak vidíte, máme postavu mačky, wow, čo všetko tu môžeme robiť. Máme tu krásny, obrovský server, môžeme tu behať, môžeme si nastaviť veľkosti, chceme byť malá mačka, veľká mačka, dokážeme plávať vo vode, ja neviem čo ďalej, môžeme vlastne behať, máme tu všelijaké domy, môžeme si vymeňovať skiny a jednoducho, jasné, nesmiem zabudnúť na pohyby, no máme vlastne, že nás bolia lebky, tuto sa nám vrti chvost a nejaké ďalšie veci. Takže, no ja neviem, jednoducho ako by sme začali túto hru, pretože ja si vlastne nepíšem žiadne scenáre, ako nejako vytvoriť hru. Nezabudni tam dať to tlačítko odberu a jak máš rád mačky, alebo tak prosím zanechaj aj like na toto videu a nezabudni napísať do komentárov, že aké je vaše najobľúbenejšie zviera. Jasné? Viete, sa máme tu krásneho zajatca, ktorý sa z nejakého dôvodu nebojí. Môžem tu zajatca nejako uloviť? Máme tu takto, že kráľ, alebo ja neviem, jak sa to vyslovuje. Je tam ešte ten zajac? On tu není? Si robíš srandu? A to mi je akože načo, keď ten zajac okamžite zmizne. OK. Že ma to nenapadlo, skôr som zalezol do tej diery. Že ma to nenapadlo skôr, ja som fakt. No nič, ja vravila som, že tu máme aj nejaké domy a hneď som tu zahľadla nejaký tento. Jednoducho poviem, že je bariéra. Tak teda si pôjdeme nejakým iným smerom. Jednoducho v tejto hre ide o to, že vlastne ste mačka alebo nejaký predátor mačky, šelmovaná mačka, alebo to je jedno, aké si spravíte skin mačky, no a vlastne tu máte byť v prírode, sú tu aj nejaké domy, takže môžete byť aj nejaká domáca mačka, ako som treba ja. Môžete si zmenšiť skin, zväčšiť skin a to som už jasne, že vravela. Táto hra je úplne zadarmo, je to na Robloxe, ale to už asi každý pozná podľa tej grafiky. Samozrejme, nielen, že si v tejto hre ľudia stále píšu a mám tu 99 komentárov, už 8, lebo som si ich pozrela, ale nejdem tie komentáre ukazovať, pretože nejakí ľudia by určite nechceli byť vo videu. Lebo niektorí sú vlastne zamaskovaní a nechceli by byť moc vo videu, takže nikoho tu nebudem ukazovať. Jasne, že nejakí ľudia tu akože budú, ale tak to je. Ja prezentujem hlavne seba, pretože som hlavná postava YouTube a hell yeah. No a máme tu nejakých ľudí, mačky, jak vidíte úplne všetci sú to mačky, zvieratá. Ja neviem, prečo mám sa v tejto zahrade. Omlouvám sa za svoj hlas, lebo nie som úplne zdravá. Vlastne už chodím do školy, ale akože strašne sa ospravedlňujem, ak sa to pýtam už 1000 raz, ale zniem v tom mikrofónu hrozne, pretože mne sa zdá, že áno. Akože ja v realite hovorím do toho mikrofónu docela v pohode, ale ja sa bojím, že to na video bude znieť divne a zase toto video nevydám, ale jak ho vidíš, tak wow.
Vlastne sme v stodole a ja už vidím ďalšiu mačku. No ale ja chcem nájsť taký ten strašidelný domček, pretože to je vlastne ako keby dom mačiek. No a my sa to teraz ideme troška pozrieť. Jezu. Troška levitujem. No nič. Ideme sa pozrieť do strašidelného domu. Vlastne nie je úplne strašidelný, ale ideme sa tam pozrieť. Ja to fakt neviem nájsť. Môj mikrofón je z tému a už asi chápete, prečo zniem troška tak blbo. Hej, zase tu je bariéra, to už nie je možné. Samozrejme, keby na mojom kanále chceli pozerať mladší ľudia alebo mladšie osoby, tak ja vlastne nenadávam, hej, som youtuber, ktorý nenadáva youtuberka. Videa si striham sama, takže keď mi dáte nejaký úkol, že aký je tvoj strihač, tak vlastne ja si ukážem seba, ale bez tváre. No, každopádne, no wow, no konečne sme tu. Tá cesta mi troška dlhšie trvala, takže jak vidíte, už som si zapla mapu. Môžeme si ju zase zmenšiť, alebo mapu vlastne moc nepotrebujem, ale to je jedno. V každom prípade sa hodí. Jo. Aspoň, že to bolo rozmazané, nechťa som sa pozerala na komentáre, čo som mala zapnutú kameru. No, vlastne to je jedno, tie komentáre tak či onak boli zamazané. No, vlastne takto nejak vyzerá ten strašidelný dom. Vlastne on, jak som vravela, nie je strašidelný, je to normálny barák. Až na to, že zvonku je troška halloweensky, no. Hej kam, ale fakt, ak si ma neposluchol a nedal si tam, alebo nedala si tam ten odber, tak prosím, fakt toho tam daj, pretože nezabudni, že za 50 odberateľov si odhalím svoje oči, vlastne celý pás očí, takže vlastne ďalšia polovica mojej tváre, zatiaľ mám odhalené len ústa, pretože vlastne ani nie, ani moc nemám odhalené ústa, to len tak troška. Vlastne ja som si mohla dať skin podľa svojej profilovky, ale moc mi to nechcelo robiť. Vlastne GG. Tak mám vlastne takýto skin svojej mačky a vlastne takáto mačka bude ma furt. Áno, takýto skin vždycky, keď budeme hrať túto hru, tak môj skin bude vyzerať vždy takto. Pokiaľ sa troška nezmením, napíšte do komentárov, ako by sa mala volať táto krásna mačka. Najväčší problém. To fakt. Nice, mám to. Niečo mi to písalo, že nejaký moon, alebo, no, že asi ide mesiac. Cez túto cestu nejazdí auto, takže ma nič nemôže zraziť. A vlastne to je docela good, ale vlastne ja neviem, čo v tejto hre mám robiť, lebo tu vlastne máš byť len mačkou a robiť to ako mačka a nice. Chcela som tam dať F. Ja som ho tam dala. Mikrofón mám strašne blízko ku puse, takže dúfam, že ma je dostatočne počuť. A jak nie, tak ja už neviem, čo mám spraviť, aby ma bolo dostatočne a normálne počuť. Jej guľa. Ona svieti. To nesvieti, počkaj, to nesvieti. Neviem, čo tu svieti. No, niekto si zapol svetlo. Wait, čo sa tam deje? What? OK, ja neviem, čo sa deje. Aha, to si robí srandu. Ja som nevedela, že tu sú takéto premety. Tak dobre, poďme parkour, mačaci parkour. Ja moc parkour neviem skakať, teda viem, ale akože v tejto mačacej hre, kde skok vám dá iba vtedy, keď idete dopredu, takže to bude docela ťažké. Ne! Prosím, že sa môžem vyšplhať po vás zavesách. Jasne, že nie.
To je škoda. Ja aj tadiaľ to mám začať, Ježi, no. Kámo, fakt tam nejde skočiť. To fakt mne to skočí, ale až vtedy, keď ja vlastne chodím a to je strašne ťažké. Nice. Ja nemôžem... No tak toto je ťažké. OK, a teraz pomaly. Som mačka, tak by som mala vedieť. Ale predstavte si, že v tejto hre sú akože ľudia semka obedu a zrazu mačka tam padne kamo a že ahoj, ja chcem papať. Že a niekomu to tania, že bác kamo. To je troška divne spravené, keď to je nad týmto stolom s jedlom. A mi sa zdalo, že tu niekto bol. Hej, predtým tu niekto bol, ale to už je jasné, že tu není. No dobre, na dnešné video by to bolo asi všetko, pretože farmu a nejaké tie stanky mačace som vám ukázala. No tak, na dnešné video by to bolo všetko. Čauky!